Aj v novom roku vás vítam pri sledovaní spravodajskej relácie Orava dnes. Naďalej sa budeme snažiť prinášať vám tie najzaujímavejšie informácie z Oravy. Začíname krátkym prehľadom. V novom roku boli vyhlásené aj voľby do orgánov samosprávy obcí. Ďaka charitatívnej akcii Pošli to ďalej poputovalo k ľuďom núdzi takmer 900 eur. V Západných Tatrách došlo k nehode, zranil sa tu poľský turista. Tedeum Bál je už tradičnou akciou všetkých kresťanských spoločenstiev v Námestove. Orava sa môže pochváliť prvým tohtoročným novorodeniatkom na Slovensku. Tradičným kultúrnym podujatím Na troch kráľov si obec Hruštín opäť pripomenula ľudové tradície a zvyky. Začiatkom roka sa v Kline, Lokci a v Námestove uskutočnili 3 novoročné koncerty. V novom roku boli vyhlásené aj voľby do orgánov samosprávy obcí. Na Orave budú iba v Podbieli. Už 9. marca tak občania rozhodnú, kto bude starosta. Kandidáti sa môžu nahlásiť ešte do 13. januára. Bývalý starosta odstúpil 17. augusta na zasadnutí zastupiteľstva. Obec momentálne zastupuje Slavomír Korčuška. Tedeum Bál je už tradičnou akciou všetkých kresťanských spoločenstiev v Námestove. V tomto roku sa ho zúčastnili opäť viaceré vekové kategórie. Už po šiestikrát sa stretli spoločenstva, aby poďakovali za uplynulý rok a strávili spoločný čas pri hudbe a zábave. Je to taká príjemná akcia, na ktorej sa stretávame všetky spoločenstva a zbory, ktoré pôsobia o farnosti spolu s kňazmi. Takže je to taká šanca sa tak nejak viacej spoznať a viac možno porozprávať. Vraví sa, že farnosť to je také spoločenstvo spoločenstiev. No a tu na tomto Tedeum Bále to sa dá tak pekne zacítiť, vidieť, že sa aj v takej radosti stretnú ľudia, starší, mladší, zatancujú si, porozprávajú sa. A je to príležitosť možno zdieľať ten svoj život. V rámci programu vystúpili aj profesionálni tanečníci. Nechýbali ani tradičné erko tance. Pre všetkých bola pripravená kapusnica a iné špeciality. Na tanečnom parkete tancovali mladší a starší až do neskorých nočných hodín. Tak ja som na tomto plese už druhýkrát. Som tu so super partiou, s mojimi kamarátmi, s ktorými dobre vychádzam. Tento ples, páči sa mi na tomto plese, že není o alkohole, ale o skvelých ľuďoch, s ktorými sa zabavím aj bez neho. Ja som tu poprvýkrát a vnímam to úplne skvele. Som moderátor a nedokázal som si predstaviť, že tí ľudia sa môžu tak skvele baviť. Ja si to úplne užívam. Je tu nádherná atmosféra. Ja na tomto bale som už po tretíkrát, veľmi sa mi tu páči kvôli tej rodinnej atmosfére, že každý sa baví s každým, či už starší alebo mladší, že sa tak nehabíme ukázať, čo je v nás a tak sa tu zabaviť a odreagovať. Som na tomto bale už tretíkrát, obsluhujem tu a veľmi sa mi to páči, lebo je tu veľmi príjemná atmosféra a zabava. V programe nechybala ani živá hudba. Tento rok prišlo na Tedeum Bál takmer 100 účastníkov. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. V Západných Tatrách došlo k nehode. Zranil sa tu poľský turista. 45-ročný muž spadol z výšky takmer 300 metrov. Na pomoc prišli záchranári. Poľský turista bol prevezený vrtuľníkom do nemocnice v Liptovskom Mikuláši. Horská záchranná služba upozorňuje všetkých turistov na ostražitosť, aby nepodceňovali klimatické podmienky. Ďaka charitatívnej akcii Pošli to ďalej poputovalo k ľuďom núdzi takmer 900 eur, 20 vriec oblečenia a iných darov. Organizátori čerpali inšpiráciu z rovnomenného amerického filmu a aj vďaka ostatným pomáhali. Podujatie pripravili neformálna skupina KNDF Projekt v spolupráci s nadáciou Námestovský anjel a Katolíckym domom. Po svätej omši mohli všetci akýmkoľvek spôsobom prispieť na pomoc sociálne slabším rodinám. Myšlienka Pošli to ďalej sa mi páči v tom, že pozbudzuje takú mládež tu v meste a v okolí robiť nejaké dobré veci pre tých, ktorí si to možno nemôžu dovoliť. Táto myšlienka je veľmi zaujímavá, pretože stretli sa tu kopec mladých ľudí, ktorých som vôbec nevidel po dlhej dobe a všetci sú tu usmiatí, usmievaví.
Že určite to má peknú myšlienku, že ľudia sa tu môžu stretnúť takto cez sviatky a užiť si to fakt, že proste už len tie úsmevy a jedno s druhým. Je to tu proste krásne, ľudia sú tu proste spolu. Film Pošli to ďalej ma kedysi strašne nakopol k tomu, aby som sa snažil, aby som bol lepší. Tak myslím si, že by mohol povedať veľa, celkovo tá myšlienka by mohla povedať veľa všetkým ľuďom na tomto svete. A celá tá podstata tej akcie je v tom, že títo mladí ľudia, ktorí sa tu dnes stretli, ukázali svoj záujem o veci, ktoré sa netýkajú priamo ich, sa týkajú niekoho proste, kto v tej chvíli potrebuje trošku pozornosti a nášho záujmu. A som rád, že je to iniciatíva mladých, že to vlastne od nich vyšlo na ich podnet, sami si to zorganizovali, oni s tým prišli a je to veľmi vhodné práve do tohoto vianočného obdobia. Akcia pokračovala v katolíckom dome. Tu účastníci piekli či zdobili medovníky a balili darčeky pre ľudí v núdzi. Organizátori pripravili pre nich aj kultúrny program v podobe hier a karaoke. Okrem zábavy to bola príležitosť aj na vzájomné spoznávanie sa. Zaspievali sme si, zabavili sme sa, je to super atmosféra, takže je to fajn. Je to tu super, proste ľudia sa tu bavia. Samé usmiaté tváre, takto si... Na záver všetci prítomní navštívili 5 rodín. Okrem darčekov im zaspievali aj koledy pre televíziu Oravia Monika Huráková. Orava sa môže pochváliť prvým tohtoročným novorodeniatkom. Prvé bábetko na Slovensku je Alexandra Pňačková z Rabče. Tá prišla na svet tesne po polnoci v Trstenskej nemocnici a vážila 3200 gramov a merala 47 cm. Hornooravská nemocnica koncom roka 2012 zaznamenala v poradí už 1000 pôrod. Počas minulého roku sa tu narodilo 1055 detí. Tradičným kultúrnym podujatím Na troch kráľov si obec Hruštín opäť pripomenula ľudové tradície a zvyky. Na podujatie prišlo niekoľko stoviek ľudí, nechýbali ani pozvaní hostia. Tradičné podujatie bolo v obci už po 10. krát. Ani tento rok nechýbala vianočná koľada. Na úvod sa hostia spolu s vedením obce zúčastnili posvetenia aut, ako aj trojkráľového požehnania. Je to také poďakovanie starostu obce a aj poslancov obecného zastupiteľstva všetkým tým, ktorí sa celý rok podieľali na tvorbe v obci, na spolupráci s obcou, či už to boli firmy, podnikatelia, živnostníci, ale aj učitelia, lekári, kňazi. Všetci, ktorí tvoria to gro tej obci a ktorí sa podieľajú na tom spoločnom dobre na rozvoji tejto obce. Spolupráca medzi nami trvá už 15 rokov. Veľmi dlho. Navštevujeme sa celé tieto roky. Atmosféra je fantastická. Sú tu naozaj veľmi dobrí, príjemní a priateľskí ľudia. Veľmi radi prichádzame do Hruštína a radi prijímame aj delegáciu z tejto obce. S veľkou príjemnosťou prichádzame, tešíme sa atmosférou. Tešíme sa aj dobrým pohostením, ako aj tým, že tu môžeme byť a dozvedieť sa o tom, čo ste dosiahli, o vašich problémoch, ako aj úspechoch. Zvykoslovný program pokračoval vystúpením rokovej skupiny Probe, ako i divadelnými a speváckými vystúpeniami súborov a žiakov zo základnej školy. Obyvatelia sa tak mohli oboznámiť aj s folklórnymi zvykmi a tradíciami. Žáková, tá lenivá, do kary sa usadila a straková tá pošťala, aby kára nedržďala. Ja som tu prišla zarecitovať jednu básničku. Ako sa ti tu páči? Veľmi sa mi to páči. Som tu rada, lebo chcem osláviť troch kráľov, aj celá dedina. A je tu príjemná atmosféra a najviac sa mi páči ten Betlehem. Mne sa tu veľmi páči a veľmi sa tu zabávame. My sme tu prišli koledovať s dobrou novinou a chceli by sme ostatným spríjemniť dneskajší deň troch kráľov. Z Hruštína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Začiatkom roka sa v Kline v Lokci a v Námestove uskutočnili 3 novoročné koncerty. Predstavil sa malý komorný orchester, ktorý je zložený zo žiakov a učiteľov zo základných umeleckých škôl z Námestova a umelcov z Námestova a okolia pod taktovkou dirigenta Karola Kurtulíka.
Okrem orchestrálnych skladieb zazneli na koncertoch aj solové čísla v podaní Patricie Olešovej, Veroniky Faglicovej, Ivany a Ľubomíry Kurtulíkových. Všetky solové čísla sprevádzala na klavíri Klaudia Kosmeľová. Ako jediné akapelové číslo odznela skladba Parce Domine v podaní súrodencov Kurtulíkovcov Ivany, Ľubomíry, Mateja a Martina. V Oravskej Jasenici sa v sobotu 12. januára uskutoční poľovnícky ples. Okrem kultúrneho programu je pripravená aj dobrá zábava. Oravské centrum mládeže pozýva všetkých 13. januára na prvú tohtoročnú modlitbu chvál za Oravu. Hosťom je skupina Timothy a slovo povzbudenia bude mať Marian Lipovský. Modlitba chvál sa bude konať v Dome kultúry v Trstenej a začne o 18. hodine. A teraz sa pozrime na udalosti spred roka. Klasická hudba a chrámový večer v námestovskom kostole. Čo poviete? Zaujímavá kombinácia. Priam očarujúca. Vianočný koncert klasickej hudby je akýmsi spojením dvoch základných umeleckých škôl v Námestove do podoby, ktorá musí tešiť všetkých vyznavačov tohto hudobného žánru. Nestáva sa často, aby sa širokej verejnosti na Orave dostalo vypočutia sídel virtuózov formátu Paganiniho bandu Edelmana či Handla. Tešíte sa z toľkého množstva kvalitných umelcov, že sú dneska práve v tomto kostole? Samozrejme, že sa teším, veď to patrí to aj k tým vianočným sviatkom, ktoré takýmto spôsobom chceme skrášliť a urobiť takými slávnostnejšími. Ja som veľmi rád, že sa našlo toľko mladých umelcov, hudobníkov, ktorí pripravili takýto program a som veľmi rád, že to bude aj v našom kostole dneska. Pod dirigentskou taktovkou Karola Kurtulíka sa v kostole svätého Šimona a Júdu v Námestove rozozvúčali flauty, husle, violončela, klavír, kontrabas, ale aj skvelé vokály. Takže tento orchestrik funguje v podstate už viacej ako rok, pretože prvý koncert bol minuloročné Vianoce, tiež tak krátko po novom roku a na tento koncert sme približne od začiatku októbra skúšali tak každé dva týždne. Ty si dirigent, to znamená, musíš mať každý nástroj, ktorý tu dneska ozne v maličku, takže... Ako si spokojný so svojimi, umelcami? Tak spokojný som veľmi, pretože aj keď nie vždy to je na 100%, ale tá snaha sa cení, je to, že niečo spoločné vytvoriť. Čo je u teba 100% tvorba? No, 100% to nikdy nie je, takže snažíme sa len približiť k 100% tam. Keď to zoberieš globálne v rámci tých instrumentalistov, ktorí máme vo svete, čo je u teba 100%? Pre mňa 100%, no... Asi orchester divadla La Scala. Okrem diel veľkých autorov klasickej hudby odzneli skladby späté s tradičnou oslavou vianočného obdobia. Búvaj dieťa krásne, keď tá jasná hviezda a tichá noc sú akoby neodmysliteľné späté s týmto obdobím. Šťastnou 13-kou uzatvárali vianočný koncert na Troch kráľov dielom Adeste Fideles od Johna Francisa Veda v podaní miestneho malého komorného orchestra. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Pokračujeme krátkou predpoveďou počasia. V utorok bude prevažne polooblačno, miestami slabé sneženie. Minimálna nočná teplota minus 12 stupňov, najvyššia denná teplota minus 6 stupňov. V stredu bude oblačno až zamračené, miestami slabé sneženie. Nočná teplota minus 10, denná teplota minus 3 stupne. Vo štvrtok bude premenlivá veľká oblačnosť a na viacerých miestach sneženie. Ojedinele tvorba poľadovice. Nočná teplota minimálne minus 7 stupňov, denná teplota maximálne plus 1 stupeň. V piatok bude oblačno až zamračené. Nočná teplota minus 8 stupňov, denná teplota plus 1 stupeň. V sobotu bude podobná situácia, prevažne veľká oblačnosť. Miestami slabé sneženie alebo dážď so snehom. Nočná teplota minus 6 stupňov, denná teplota 0 stupňov. V nedeľu oblačno s nočnou teplotou minimálne minus 8 stupňov a dennou teplotou maximálne plus 1 stupeň. A dnes vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.